celej histórii holistickej medicíny boli vitálne huby považované za adaptogénne byliny. To znamená, že pomáhajú nášmu telu vysporiadať sa s negatívnymi účinkami stresu, ako je zvýšený zápal, vyčerpaná hladina energie, poškodené cievy a rôzne typy hormonálnej nerovnováhy. Jedným z najpopulárnejších adaptogénov na svete je huba reishi. V niektorých kultúrach je známa ako huba nesmrteľnosti alebo duchovná huba, ktorá sa používa na podporu vitality, imunitných funkcií či kardiovaskulárneho zdravia. O reishi sa píše aj v jednom z najvýznamnejších diel tradičnej čínskej medicíny, Vnútornom kánone žltého cisára. Toto starobilé dielo obsahuje bohaté poklady múdrostí a znalostí, ktoré boli prenášané z generácie na generácie. V jeho stránkach je táto vitálna huba opísaná ako zdroj sily a mnohé povesti ju opisujú ako elixír života, symbol dlhovekosti či univerzálny liek. Vzbudzuje zvedavosť a obdiv nielen v rámci tradičnej čínskej medicíny, ale aj v modernom svete vedy a zdravia. Ste pripravení dozvedieť sa viac? Poďme sa pozrieť na to, prečo by sme mali zvážiť pridanie tejto huby do vašej rutiny a aké zdravotné prínosy pre vás môže mať. Volám sa Andy a ak ťa zaujíma svet vitálnych húb, alternatívne či holistické prístupy pre zdravie, zváž odoberať môj kanál, aby ti neušli žiadne nové videá. Ak sa vám toto video bude páčiť, nezabudnite mu dať like, pomôžete šíriť informácie medzi širšie publikum. Prvý písomný dokument, v ktorom sa spomína reishi, pochádza z obdobia prvého čínskeho cisára v období dynastie Chan. Bola označovaná pod názvom linzi a bola jednou z najvyhľadávanejších húb v celej čínskej histórii. Cisár Wu ju považoval za prostriedok nesmrteľnosti. Názov linzi v predklade znamená bylina duchovnej sily. V skutočnosti mnohí z cisárov zjednotenej Číny boli tak posadnutí hľadaním elixíru večného života, že vyslali celé armády, aby hľadali reishi a ďalšie ingrediencie na výrobu mystického elixíru. V čínskej a japonskej kultúre bola túžba po hube, ktorá predlžuje život, vždy veľmi intenzívna a platí to aj dnes. Mať reishi bola výsada len cisárov. Jej konzumácia prispievala k mladosti, k zdraviu a vitalite. Cisár Jen, prvý a najlegendárnejší v línii starovekých čínskych vládcov, je známy ako zakladateľ poľnohospodárskych postupov a nástrojov, ktoré sa stali základom čínskeho poľnohospodárstva. Jemu je tiež pripisované autorstvo Biblie liečivých rastlín známej ako Materia Medica. O reishi napísal: Ak sa pravidelne konzumuje, urobí vás organizmus ľahkým a mladým, predĺži váš život a zmení vás na nesmrteľného človeka, ktorý nikdy nezomrie. V čínskom umení symbolizuje reishi pevné zdravie a dlhovekosť a tradične sa spája so šťastím, kráľovskou hojnosťou, zdravím a zotavením, dlhovekosťou a múdrosťou. Často ju možno vidieť aj v starovekých čínskych alebo japonských dielach, ako napríklad na obrazoch, nábytku, opaskoch či šperkoch. Mnoho čínskych ľudových príbehov, mýtov a básní taktiež hovorí o reishi. Napríklad mýtus o Magu, krásnej žene, ktorá žila na hore Guju a praktizovala taoizmus. Magu použila vodu z 13 prameňov na varenie vína z reishi. Po 13 rokoch víno dozrelo a ona sa stala nesmrteľnou. Magu je často zobrazovaná ako osoba s liečivými schopnosťami a obklopená svetom liečivých bylín, vrátane konope a reishi. Najznámejší čínsky herbalóg, bylinkár a majster akupunktúry Li Xin-chen vo svojom diele čínskej farmakopeji, na ktorej pracoval viac ako 40 rokov, spomína blahodárne účinky reishi takto. Linzi posilňuje srdce, spôsobuje zvýšenie vitality,
zlepšuje mentálnu aktivitu a omladzuje. Aj taoistickí mníši užívali rejši k posilneniu pamäte, k zlepšeniu koncentrácie a stimulácie múdrosti. Tradičná čínska medicína nám ukazuje mnohé spôsoby, ako huba rejši dokáže ovplyvniť naše zdravie. Vychádza z pozorovania človeka a prírody, sústreďuje sa hlavne na prevenciu a zdravú výživnú stravu, pohyb a meditáciu. Huba rejši, latinsky Ganoderma lucidum, čínsky linzy, no a slovenský leskokôrka hnedočervená alebo leskokôrka lesklá je vlastne drevokazná huba, ktorá žije ako parazitický organizmus na živých, najmä zranených stromoch, na duboch a ich vyvrátených kmeňoch, konároch a zakopaných koreňoch. Ako saprofit pokračuje v rozkladaní dreva. Viete, že saprofitické huby pomáhajú čistiť les a zároveň vracajú dôležité živiny späť do pôdy? Možno vás tiež prekvapí, že výraz huba rejši v skutočnosti neodkazuje na jeden konkrétny druh húb. Rejši je jednoducho bežný názov pre vedecký rod húb Ganoderma. Rod húb Ganoderma sa vyskytuje na celom svete a zo štúdií rôznych vlastností húb odhady naznačujú, že by mohlo existovať viac ako 2000 samostatných druhov. Najbeznejším druhom rejši na svete je práve Ganoderma lucidum. Lucidum je latinský výraz pre lesklý, čo sa vzťahuje na lakovaný povrch tejto huby. Práve podľa jej výrazu nesie aj názov Ganoderma, čo znamená v predklade lesklý a derma koža. Vzhľadom na vysoký dopyt po rejši a jej nedostatok vo voľnej prírode sa v súčasnosti umelo pestuje na celom svete. Prví ľudia, ktorí pestovali rejši, boli Japonci v roku 1970. Vďaka čomu bola rejši dostupná nielen elitám, ale aj všetkým ostatným. V roku 2000 samotná Čína vyprodukovala okolo 13 000 tón plodníc rejši. O 3 roky neskôr sa toto číslo zvýšilo o viac ako trojnásobok na 49 000 tón. Odvtedy sa výroba len zvyšuje. Vďaka pestovaniu v kontrolovanom prostredí je možné upraviť jej zloženie výberom rôznych substrátov, od pestovania na pilinách v plastových vreciach až po pestovanie na kusoch tvrdého dreva. Väčšiu časť histórie tradičnej čínskej medicíny sa huby rejši sušili, krájali na plátky, varili v horúcej vode a potom luhovali, aby sa z nich pripravil liečivý čaj alebo polievka. Výrobcovia produktov rejši dnes používajú techniku spracovania, pri ktorej sa niekoľkokrát varí pri vysokom tlaku, čo umožňuje uvoľnenie účinných látok. Zber rejši pestovanej na dubových kmeňoch nám po 6 až 9 mesiacov poskytuje prístup k optimálnej kombinácii zložiek. Po 12 mesiacoch je nabitá blahodárnymi látkami a začína vystreľovať do okolia spóry. Čo je tajomstvom rejši? Kúzlom všetkých vitálnych húb vždy pochádza z ich zlúčenín, ktoré sú uzavreté vo vnútri bunkových stien. A rejši? Tá je nabitá účinnými zlúčeninami. Zložky, ktoré práve rejši obsahuje, sú beta-glukány, rastlinné steroly, ktoré pôsobia ako prekurzory hormónov v tele, polysacharidy, ktoré bojujú proti rozvoju rakovinových buniek, a kyslé látky nazývané triterpény, ktoré vypínajú reakciu tela na alergie. Rejši obsahuje aj množstvo antioxidantov, ktoré chránia naše telo. Ganoderma lucidum sa vo voľnej prírode objavuje od mája až do začiatku jesene. Živí sa drevom a hrá aktívnu úlohu pre prirodzený proces rozkladu. Zlúčeniny v dreve môžu priamo ovplyvňovať koncentrácie účinných látok v zrelých hubách, čo môže viesť k jedinečným kombináciám a rozdiel medzi jednotlivými lokalitami, kde rejši rastie. Výskumníci vyčlenili a identifikovali dve hlavné prospešné zložky z rejši huby a sú to práve spomínané beta-glukány a triterpény. Beta-glukány, predovšetkým beta-D-glukány, sa nachádzajú vo vysokom množstve v
plodniciach rejši. Majú zložitú molekulárnu štruktúru, všetky sú tvarované rôznymi spôsobmi a to je jeden z dôvodov, prečo rôzne beta-glukány nachádzajúci sa v ríši húb môžu mať najrôznejšie účinky na ľudské telo. Je možné, že ich účinnosť môže priamo súvisieť práve so zložitosťou týchto molekúl. Ďalšou zlúčeninou triterpény, ktoré nie sú však rozpustné vo vode, je potrebné extrahovať ich v alkohole, aby boli biologicky dostupné a mohli sme získať ich výhody. Kyselina ganodermová je hlavný triterpenoid nájdený v rejši a je zodpovedný za jej horkú chuť. Výskum doteraz odhalil viac ako 100 triterpénov v rejši, z ktorých najmenej 50 sa nenachádza v žiadnej inej hube. Rejši je ale bohatá aj na mnoho sterolov vrátane ergosterolu, ktorý je prekurzorom vitamínu D. Termín prekurzor sa vzťahuje na neaktívnu látku premenenú na aktívnu, ako je enzym, vitamín alebo hormón. Vzťahuje sa na akúkoľvek chemikáliu, ktorá sa transformuje na inú. Najznámejším sterolom je cholesterol, ktorý má pomerne dlhú molekulovú štruktúru a je dôležitou súčasťou bunkových membrán. Rôznorodý obsah sterolov sa stále skúma v súvislosti s ich účinkom na ľudské zdravie. Dostať tieto zlúčeniny von z huby a urobiť z nich použiteľné nie je v skutočnosti až také jednoduché, ako keby sme ich jednoducho iba zjedli. Je potrebné tieto zlúčeniny vytiahnuť von z bunkových stieň a to buď horúcovodnou extrakciou alebo alkoholovou extrakciou. V prípade rejši je potrebné najlepšie urobiť obe, čiže extrahovať hubu duálne. Znamená to, že je potrebné zmeniť hubu na prášok, rozomlieť ju a potom urobiť následne extrakciu. Po dokončení sa rozprašovaním suší na jemný prášok, ktorý voláme extrakt. Extrakciou alkoholom sa zabezpečuje získanie triterpénov, ktoré sa uvoľňujú práve v alkohole a vo vodnej extrakcie sa z rejši získavajú hlavne beta-glukány. Kombináciou výsledných extraktov vzniká konečný produkt v tekutej, práškovej forme, ktorý obsahuje čo najviac prospešných zlúčenín. Použitím plodnice sa zabezpečí najvyššia koncentrácia beta-glukánov a triterpénov. Zapamätajte si, extrakt je zhruba 10-krát účinnejší ako len rozomletý prášok. Na túto skromnú hubu, samozrejme v úvodzovkách, sú veľmi pôsobivé jej zdravotné prínosy, a preto je to jedna z najbežnejšie používaných vitálnych húb na celom svete. Výskum týchto zdravotných benefitov sa robí stále viac a stále viac sa objavujú odborné publikácie o terapeutickom použití rejši. My si povieme o tých najpreskúmanejších a štúdiami podložených, ako je prirodzená obranyschopnosť, podpora imunitného systému, normálna funkcia obehovej sústavy, normálna hladina cholesterolu v krvi, regulácia stresu či napríklad prínosy pre zdravie srdca a pečene. Imunomodulačné účinky rejši sú jedným z jej najčastejšie citovaných a oslavovaných vlastností a možno ich považovať za jej jadro. Štúdie ukazujú, že rejši môže podporovať imunitný systém tým, že môže ovplyvniť gény bielých krviniek zvýšením produkcie prirodzených NK zabíjackých buniek. Zvýšenie počtu T buniek a B buniek na posilnenie bunkovej imunity a zlepšenie reakcie na protilátky. Rejši znižuje zápal, ktorý má zlú povesť, ale v skutočnosti je to prospešný proces. Keď dôjde k úrazu alebo patogény napadnú telo, organizmus vyšle armádu imunitných buniek, aby problém vyriešili. Výsledný zápal môže spôsobiť príznaky, ako je bolesť, opuch či začervenanie. Proces sa zastaví, ak nájdeme spúšťač. Keď sa tak nestane, vzniká chronická zápalová reakcia a je zle. Každá zbraň, ktorá by mohla byť pridaná do arzenálu v boji proti svetovému zabijakovi číslo 1 srdcovým ochoreniam,
rozhodne stojí za preskúmanie. Z výskumov vidíme, že reishi môže pozitívne ovplyvňovať hladinu lipidov v krvi, hoci výsledky sa môžu líšiť u ľudí, ktorí majú aj iné ochorenia. Užívanie húb reishi môže priaznivo ovplyvniť aj krvný tlak. Potenciál tejto huby je predchádzať poškodeniu srdca, chronickými chorobami a faktormi nezdravého životného štýlu. Mechanizmus pôsobenia reishi nie je úplne jasný, ale vedci si myslia, že kolektívne účinky beta-glukánov a triterpénov môžu zohrávať úlohu v oxidačnom strese, čím sa znižuje riziko poškodenia buniek. Možno ste aj vy už čítali o reishi ako pomocníkovi pri zmierňovaní stresu. Naša reakcia na stres zahŕňa uvoľňovanie stresových hormónov, ako je kortizol, skôry nadobličiek a uvoľňovanie neurotransmiterov, ako je dopamín, epinefrín, známy tiež ako adrenalín, a noradrenalín z drene nadobličiek. Polypeptidy reishi môžu pomôcť regulovať tieto reakcie a podporiť prirodzený proces tela pri návrate stresových hormónov späť na normálnu prirodzenú úroveň. Zábudlivosť, nespavosť a búšenie srdca sú symptómy spojené s výrazným stresom. Na tieto príznaky sa v tradičnej čínskej medicíne používala práve reishi. Keď sa reishi užíva spolu so zmenami životného štýlu, vrátane výživy, cvičenia či meditácie, ako to robili aj taoistickí mníši, dokáže ukľudniť psychiku a rozjasniť myseľ. Zatiaľ, čo môže mať táto huba blahodárny účinok na psychické zdravie a pomoc zmierniť príležitostný stres, rovnako ju možno využiť aj ako doplnok na podporu pokojného spánku. Zistilo sa, že reishi znižuje čas potrebný na zaspávanie a predlžuje dobu spánku. Vedci majú podozrenie, že huby reishi ovplyvňujú spánok prostredníctvom interakcie s mikrobiómom a serotonínom. Naznačujú, že reishi môže ovplyvňovať aktivitu receptora GABA, ktorý je cieľom liekov na spanie. Reishi má však vysokú koncentráciu triterpénov, o ktorých je známe, že majú sedatívne účinky. Jeho všeobecné upokojujúce pôsobenie vám môže pomôcť zaspať a umožniť upokojenie myšlienok. To bude aj dôvod, prečo veľa ľudí má zlepšené spánkové cykly. Prioritou by mala byť podpora kvalitného spánku, pretože spánok má výrazný vplyv na mnohé aspekty zdravia. Povedala by som, že spánok je pilierom zdravia na tom najvyššom mieste. Myslite na to. Podľa Americkej spánkovej asociácie 37 až 40 % dospelých vo veku 20 až 59 rokov tvrdí, že nespí dostatočne. Nedostatok spánku môže mať niektoré závažné vedľajšie účinky, vrátane zníženej produktivity a zvýšeného rizika vzniku chronických ochorení. Užívanie huby reishi pred spánkom by mohlo pomôcť predchádzať týmto problémom. Zlepšenie kvality spánku znamená poskytnúť telu viac príležitostí na regeneráciu a obnovu. Bývate často unavení? Reishi je spolu s hubou cordyceps asi najpoužívanejšou hubou pri únavových stavoch. Používa sa pri únave psychickej i fyzickej, typicky sa používa pri stavoch, ktoré tradičná čínska medicína nazýva nedostatok energie čchi. Pomáha s obnovovaním sily napríklad aj pred a po operáciách. Reishi je v tomto prípade tá správna voľba. Je to palivo, vďaka ktorému môžeme fungovať, ak je náš organizmus v nerovnováhe. Reishi je voľba aj pri rôznych alergických problémoch, pomáha u histamínom sprostredkovanej alergickej reakcii, sennej nádke či pri reakciách na rôzne potraviny. Nepôsobí vyložene na akútne alergické stavy, ale skôr na dlhodobé preventívne užívanie. Reishi treba nasadiť minimálne 3 mesiace pred začiatkom sezóny alergií alebo dlhodobo aj po celý rok na zmiernenie alergických reakcií. Pri alergii na potraviny je vhodné kombinovať reishi s hubou hericium. V tradičnej čínskej medicíne sa dlhodobo reishi využívala aj pri podpore zdravia plúc a dýchacích ciest, či už pri liečbe bronchitídy
alebo chronickej choroby pľúc ovplyvňujúcej dýchanie. Huby rejši tiež podporujú vyváženú hladinu cukru v krvi. Počiatočný výskum naznačuje, že môže udržať túto hladinu v zdravých rozsahoch, čo je povzbudivé pre tých, ktorí sa starajú o kontrolu glukózy. Viaceré štúdie ukázali, že subjekty liečené rôznymi výťažkami z rejši boli schopné lepšie udržať zdravú hladinu cukru v krvi. Hoci je potrebný ďalší výskum, potenciál tejto huby ako prospešného doplnku pri liečbe ochorenia diabetes 2. typu je sľubný. Viete, že vaše hormóny sa podieľajú na všetkom od metabolizmu, chuti do jedla cez spánkové cykly až po teplotu a udržiavajú všetko v rovnováhe? A viete, čo môže huba rejši urobiť pre vaše hormóny? Zdá sa, že účinné látky v rejši majú normalizačný účinok na hladinu hormónov, čo ukazujú aj štúdie, a vďaka tomu môže mať rejši schopnosť zlepšovať stav lymfatického systému, podporovať zdravie jednotlivcov s nízkou hladinou estrogénu, ako napríklad ženy po menopauze, nakoľko rejši vykazuje aktivitu podobnú estrogénu. V prípade tejto fázy v ženských životoch je vhodná spolupráca s hubou cordyceps. Ten sa potom podáva ráno a rejši večer. Huba rejši vie smerovať aj k podpore dolných močových ciest pri problémoch s prostatou, ale aj s inými v oblasti pánvy. Ak poznáte pestrec mariánsky, ktorý pomáha čistiť našu pečeň, určite vás bude zaujímať, že práve rejši je tá huba, ktorá nielen čistí, ale pomáha pečeni aj pri regenerácii a zároveň ju aj posilňuje. Chcete upraviť svoju hmotnosť? Ganoderma dáva náš metabolizmus do správnych otáčok, aby spaloval tak, ako zdravý organizmus spalovať má. Zlepšuje trávenie a využitie vitamínov a minerálov, znižuje absorpciu tukov, odstraňuje nežiaduce usadeniny, ktoré sú často zásobárnou toxínou, a zlepšuje citlivosť buniek na inzulín. Rejši sa používa aj pre svoje protinádorové pôsobenie ako doplnková liečba pri onkologických stavoch. Rejši podporuje produkciu NK buniek, ktoré sú zodpovedné za čistenie organizmu a likvidáciu napadnutých chorých buniek. Rejši podporuje tvorbu bielých krviniek, ktoré majú protinádorový efekt. Vo väčšine prípadov sa kombinuje s ďalšími vitálnymi hubami, najčastejšie s hubou Coriolus. Rejši je viac vitalizujúca, zatiaľ čo Coriolus je väčší zabijak. Rejši podporuje vitalitu človeka, aby lepšie zvládal liečbu, ako je chemoterapia alebo radioterapia. Pomáha znižovať negatívny dopad liečby na organizmus človeka. Odporúča sa užívať rejši rovnako ako ostatné vitálne huby po celú dobu liečby a ešte aj niekoľko mesiacov po nej. Následne sa rejši v kombinácii s ďalšími vitálnymi hubami zaradí do doplnkov stravy 1 až 2 krát ročne v podobe 1 až 2-mesačnej kúry. Vedeli ste, že rejši obsahuje 3-krát viac germánia ako cesnak, 6 až 8 krát viac germánia ako ženšeň a 26 krát germánia viac ako chlorela? Germánium v spojení s polysacharidmi dodáva rejši schopnosť účinne pomáhať telu v boji proti onkologickým ochoreniam. Aj keď sa môžu zdať výhody rejši príliš dobre na to, aby boli pravdivé, ich účinky na organizmus sú skutočné. Klinický bylinkár dr. Terry Willard ju odporúča pacientom najčastejšie pre jej všestrannosť a schopnosť zlepšiť fyzické, emocionálne aj duchovné zdravie. Tradičná čínska medicína sa na rejši pozerá ako na kráľovnu. Rejši posilňuje vitalitu, životnú silu, energiu, aj odolnosť voči negatívam z prostredia. Rejši sa považuje hneď po Corioluse za veľký prínos pri onkologických problémoch. Imunitný systém treba stimulovať a rejši dodáva po liečbe vyčerpanému organizmu aj potrebnú silu. Z pohľadu tradičnej čínskej medicíny je rejši huba pre ženy. Hlavne v ich prechodnej životnej fáze. Vyživuje krv a má účinok proti starnutiu. Jednoducho,
ženy sú dlho krásne, ale ako by sme povedali, starnú pomaly a do krásy. Účinok rejší harmonizuje nielen telo, ale hlavne ducha. Rejši tak ako väčšina vitálnych húb dokáže imunitný systém stimulovať, ak je slabý, ale tiež pribrzdiť, ak reaguje neprimerane. Využíva sa hlavne pri rôznych alergiách, astme, pri nadmernej funkcii štítnej žľazy, ale aj pri kašloch, keďže rejši podľa tradičnej čínskej medicíny má blízko k pľúcam. Dýchanie je však záležitosťou dvoch orgánov, obličiek a plúc. Aj preto sa často kombinuje užívanie rejši s kordycepsom. Toto duo je dobrou voľbou napríklad aj pre športovcov. Optimálny čas na užívanie rejši výrazne závisí od vašich osobných zdravotných cieľov. Ranné užívanie rejši sa často odporúča pre celkovú pohodu a posilnenie imunity. Ak však hľadáte jeho potenciálne účinky na zmiernenie stresu a podporu kvalitného spánku, môže byť účinnejšie práve v podvečer. Pochopenie dávkovania huby rejši začína uvedomením si, že sa môže líšiť v závislosti od formy, ktorú konzumujete. Či je to prášok, kapsule, extrakt alebo tinktúra. Dôležité je mať na pamäti, že všeobecné usmernenie a individuálne potreby sa môžu líšiť. Faktory ako vek, zdravotný stav a individuálna tolerancia môžu ovplyvniť optimálne dávkovanie. Každé ľudské telo je unikátne a preto je nevyhnutné sledovať vlastné reakcie a prispôsobiť časovanie podľa potreby. Je dôležité pri zdravotných problémoch konzultovať užívanie aj s lekárom, aby sa zabezpečilo, že je rejši pre vaše individuálne zdravie vhodné. Odporúčam vám prečítať si článok Najlepší čas a vhodné dávkovanie huby rejši. Link si nájdete pod týmto videom. Huba rejši je klasifikovaná ako trieda 1, čiže byliny, ktoré možno bezpečne konzumovať, ak sa užívajú správne. Príležitostne sa môžu vyskytnúť mierne tráviace ťažkosti a kožné vyrážky. Tieto vedľajšie účinky väčšinou rýchlo pominú a zvyčajne nepredstavujú hrozbu iba pre ľudí, ktorí sú veľmi citliví a s narušeným imunitným systémom. Zatiaľ čo huby rejši sú bezpečné, účinné a dobre tolerované u väčšine ľudí, v niektorých prípadoch je potrebné porozprávať sa so svojím lekárom ešte pred ich použitím. Podľa štúdií sa huba rejši javí ako bezpečná aj pri dlhodobom užívaní. Pri kúpe produktov rejši je vždy dôležité dobre si vybrať, od koho výživový doplnok kupujete, aby ste získali najlepšie výhody tejto huby. Ak ste tehotná alebo dojčíte, je lepšie sa hubám všeobecne vyhnúť, pokiaľ nie ste pod lekárskym dohľadom. Huba rejši je síce veľmi všestranná, ale v kuchyni ju často nenájdete. Na rozdiel od mäsitých húb, ktoré sa ľahko krájajú a smažia, rejši je tvrdá, hustá a drevnatá. Navyše je aj dosť horká. To však neznamená, že si rejši nemôžete vychutnať ako súčasť raňajok, obeda alebo večere. Extrahovaný prášok rejši sa dá ľahko pridať do jedla aj nápojov. Môžete si pripraviť sami doma aj napríklad čaj, a to tak, že sušenú hubu nadrobno nasekáte, vložíte do hrnca s teplou vodou a niekoľko hodín varíte, čím jej dáte čas na uvoľnenie niektorých prospešných látok rozpustných vo vode. Kľúčom k dosiahnutiu najväčších prínosov rejši je dôslednosť. Telo potrebuje čas, aby reagovalo na bioaktívne zlúčeniny, takže účinky sa časom stávajú výraznejšími. Celé spektrum výhod nemusí byť zreteľné hneď, najmä preto, že mnohé z nich sú interné. Zatiaľ čo niektoré výhody, ako napríklad lepší spánok, môžeme pocítiť hneď, účinky poškodených buniek a zníženie oxidačného stresu sa môže prejaviť až po dlhšom čase. Rejši, tradične známa ako huba nesmrteľnosti, je cenená pre dlhodobú vitalitu.
Predstavili sme si jej výhody, ktoré zahŕňa zlepšenie imunitných funkcií, posilnenie dýchacích ciest, zmiernenie únavy a stresu, boj proti rakovine a podporu zdravia srdca. Aj napriek týmto pozitívnym účinkom nie je užívanie huby reishi úplne bez vedľajších účinkov, ale je ich pomerne málo a preto je klasifikovaná ako bezpečná huba. Ak zaradíte hubu reishi do svojho životného štýlu, vyberte si formu, ktorá najlepšie vyhovuje vašim preferenciám a potrebám. Či už to bude prášok, kapsuly alebo tinktúra, existuje možnosť pre každého. Vstúpte do sveta adaptogénnych húb s vedomím a úctou k ich prirodzeným benefitom pre celkovú pohodu a zdravie. Ak sa chcete ponoriť do tejto témy oveľa hlbšie, získať ďalšie informácie, odkazy na vedecké pohľady nájdete pod týmto videom. Dajte mi vedieť v komentároch, či ste už vyskúšali huby reishi, prípadne vaše zaujímavé pohľady a príbehy, ktoré budú zaujímať aj ostatných. Teším sa na spoločnú cestu svetom vitálnych húb v ďalšom videu, v ktorom si predstavíme ďalšiu úžasnú a zvláštnu funkčnú hubu. Ak vás zaujíma svet vitálnych húb, už teraz si môžete stiahnuť zdarma knihu Tajný svet vitálnych húb. Odkaz nájdete v popise pod videom. Cítite sa teraz viac spojení so svetom vitálnych húb? Možno ste objavili nový rituál, ktorý vám dodáva pokoj a vitalitu. Nech je to akokoľvek, podielte sa o svoje skúsenosti. Každé vaše ráno je novým začiatkom, vašou príležitosťou ovplyvniť každý zvyšok dňa. Urobte si ho nezabudnutelným, možno aj práve s hubou reishi.